Všetkých vás vítam pred televíznymi obrazovkami a želám vám príjemný a pokojný a pohodový štvrtkový podvečer. A myslím si, že taký obľúbený čas, aby ste si trošku oddychli a dozvedeli sa mnohé zaujímavé informácie, pretože ste určite zaregistrovali našu známu zvučku a veľmi dobre viete, že štartuje vami obľúbený relax vždy so zaujímavými hostiami a samozrejme ani ten dnešný relax nebude nejakou výnimkou, tak sa pohodlne usaďte a započúvajte sa do dnešných rozhovorov, ktoré vás možno inšpirujú, možno vďaka ním pôjdete na nejaký výlet, možno sa niečo nové dozviete, skrátka určite to bude plné zaujímavých informácií. No, poprosíme vás, aby ste aj dnes využívali mailovú adresu studio@tvr.sk, kde chceme od vás, aby ste teda čo to napísali, napríklad, akú reláciu sledujete, aký je dnes dátum. Je to naozaj veľmi, veľmi jednoduché a my vám potom samozrejme obratom pri troške šťastia, sa na vás usmeje, oznámime, či ste vyhrali jednu z našich pekných cien, pretože nás pravidelne peknými knihami zásobuje vydavateľstvo IKAR a samozrejme vám ich predstavím. Tak, nie je príliš optimistický názov tohto románového čítania Posledný let. No, ja slovičko posledný nemám ani veľmi v láske, ale asi autor použil celkom presne a trefne toto slovičko, pretože vie prečo. Určite to bude pútavé čítanie, možno také, od ktorého sa nedokážete odtrhnúť. No a zimovanie, ako nájsť silu a útočisko v ťažkých časoch. Tak, zimovanie už bude naozaj len v našich spomienkach, pretože je tu máj, lásky čas a samozrejme pekné dni, ale možno aj táto kniha bude pre niekoho veľmi pekným darčekom a určite mu spravíme radosť. No a ak by ste radšej kúsok dobrej hudby, nech sa páči, aj takéto CDčko dnes ešte zabalené čaká na svojho majiteľa a bude pripravené, aby niekomu spríjemnilo nejaké tie minútky pri počúvaní pekných skladieb, pekných pesničiek. No a vy samozrejme sa nechajte inšpirovať a nechajte sa príjemne naladiť aj vďaka našim rozhovorom. A ten prvý štartuje práve teraz, pretože oproti mne už v našom štúdiu sedí Ľudka Masaryková. Ľudka, vítaj, pekný deň. Dobrý deň. Tak, ty si teraz, aby som to pekne povedal, pozri, ako som si to nacvičila, že Slovenská plavba prístavy, lodná osobná doprava, zástupkyňou spoločnosti, ktorá prevádzkuje nádherné plavby po našom Dunaji, ktoré sa každý rok tešia veľkej popularite a veľkej obľúbe. A toť nedávno, koncom, alebo teda v druhej polovičke mesiaca apríla, sa zahájila aj tohtoročná sezóna, čiže sezóna 2024. Je to tak? Áno, presne tak. 22. apríla sme teda oficiálne začali tohtoročnú plavebnú sezónu, aj keď samozrejme plavby sa konali už aj vlastne po celý rok, január, február, marec, ale taká tá hlavná sezóna, keď naozaj tie lode po tom našom Dunaji plávajú podstatne častejšie, s väčšou frekvenciou, je práve toto obdobie od toho apríla do konca októbra. Keď som spomínala, že dáme možno aj tipy na pekný výlet, tak som myslela práve na teba v rámci tejto našej prvej témy. Tak čo by si vedela o takýchto výletoch po Dunaji povedať našim divákom, ktorí ešte nemajú tú skúsenosť, možno premýšľajú nad tým, ako strávia blížiaci sa víkend alebo nejaké pekné júnové alebo aj júlové víkendy? Ako určite to odporúčam ako výborný výlet, či už pre rodiny s deťmi, alebo aj pre romantické zalúbené páriky, prípadne aj pre rodiny s deťmi, pretože naozaj tie produkty sú veľmi rôznorodé a myslím si, že naozaj si každý vie vybrať to svoje. Začne možno s tými rodinami s deťmi, pretože tam sú veľmi obľúbené práve kratšie plavby. Nech si to najprv trošku otestujú, či to všetci aj vydržia na tej palubie lode. To znamená napríklad plavby po vod Bratislavské mosty, ktorá plavba trvá plus minus jednu hodinku a plavíme sa popod naozaj tie Bratislavské mosty, pod most Lafrancone, kde sa to otočí, ide sa napríklad smerom až k poslednému mostu, najnovšiemu Apollo, kde sú pohľady aj pre tých, ktorí myslím si, že alebo si myslia, že Bratislavu naozaj dobre poznajú, tak z tej rieky je ten pohľad predsa len iný. Častokrát sú tam zákutia, kde sa vlastne po brehu ani nedostaneme. A myslím, že aj tá Bratislava sa stále aj stavebne trošku mení. Aj so striedaním ročných období vyzerá vždycky inak. Takže je to zážitok nielen pre tie deti, ktoré naozaj sa môžu ísť pozrieť aj do
kajuty, kde šoféruje alebo vedie loď kapitán, ale samozrejme pozrieť si vlastne aj ako vyzerá tá príroda v okolí a takisto si samozrejme vychutná ten Dunaj. Áno, musí to byť možno pre mnohých aj prekvapením, pretože ak sa pozeráme napríklad na Dunaj z nábrežia, tak je to celkom iný pohľad, ako keď sa pozeráme z tela lode smerom zase na nábrežie. Že človek by naozaj niekedy sa aj musí zorientovať a niekedy je sám prekvapený, že čo všetko sa dá vlastne zazrieť a čo všetko sa dá prežiť. Áno, presne tak. Potom napríklad obľúbené sú práve v tejto súvislosti školské výlety a plavba na Devín, pretože to je taká plavba aj pre mladých alebo starších, ktorí si cestou obzoru Bratislavu, potom nejakú kus prírody, južné lesy a potom v zásade už z diaľky môžu obdivovať vlastne hrad Devín, kde je dvojhodinová zastávka, či už vhodná na to, aby sa vybehlo na kopec a pozeralo si naozaj ten hrad blízkosti, prípadne sa tam občerstviť, poprechádzať a potom sa previesť naspäť. Takisto veľmi zaujímavé plavby sú do Gabčíkova. Tam je to zase spojené naozaj s pozorovaním toho Dunaja v tej jeho plnej kráse toho celého veľtoku, s preplávaním plavebných komôr, čo je tiež vlastne taká technická vychytávka zaujímavé pre mnohých ľudí, nielen tých, ktorí sú technicky zvedaví. A potom sú to plavby napríklad aj do Čuňova, ktorá je spojená zase s možnosťou navštíviť trošku kultúry, obľúbenú galériu Danubianu, prípadne divokú vodu a poprechádzať sa v tomto okolí. Ľudka, sú k dispozícii možno aj nejaké, ja by som povedala, že zahraničné plavby, alebo teda plavby do zahraničia? Určite áno, tam je to práve teraz obľúbená gastroplavba do Viedne, čo naozaj je celodenný kulinársky zážitok, začínajúci raňajkami na palubi lode, kým ľudia pohode obzerajú vlastne krásy okolitej prírody a mestečiek, tak zároveň majú servírované raňajky, obed, potom vystúpia vo Viedni, majú 4 hodinky na to, aby sa poprechádzali vo Viedni, prípadne si dali nejakú viedenskú kávu a cestou naspäť zase dostanú výbornú večeru. Takže naozaj je to taký celodenný výlet s kulinárskym zážitkom. No a teraz sme napríklad pre veľkú obľúbenosť pridali plavbu do Hainburgu, ktorá je spojená s historickými hrami, ktoré organizuje práve mestečko Hainburg. Takže znovu veľmi zaujímavý výlet alebo tip na výlet pre tých, ktorí majú malé deti a chcú sa ísť pozrieť, ako voľa, kedy v stredoveku fungovali nejaké hrady a proste k tomu bojové umenie a tiež takýto rodinný zážitok. To je úplne perfektné, čo hovorí, že je to tá edukácia z viacerých strán, že jednak samozrejme z toho prírodovedného hľadiska, keď si všímame tú okolitú prírodu, ale aj z toho historického možno, keď majú deti fascináciu práve týmto obdobím, čiže majú z každého rožka ako keby troška, presne sa dá tak povedať, takže preto je to pre ne mimoriadne zaujímavé, takže sa z toho tešíme. Je tá sezóna načasovaná práve na tie najkrajšie mesiace, si myslím, ale predsa sa musí prihliadať aj, by som povedala, na nejaké technické veci, čo sa týka hladiny. Čiže ani veľa vody, ani málo vody. Je to také nevyspytateľné, pretože to si riadi príroda sama, to asi ovplyvniť nemôžeme. Čiže musí aj Dunaj spĺňať akési kritériá? Áno, presne ako bolo povedané, potrebujeme primerané množstvo vody, ale vyzerá to našťastie, že táto sezóna bude zatiaľ dobrá. V tomto období skôr bojujeme s vyššou vodou, ktorá našťastie na druhej strane nebolo toľko snehu, takže teraz je tej vody dosť. A potom dúfame, že bude dostatok zase aj niekedy v auguste, kedy zase je ten problém opačný, že tej vody v Dunaji je menej. Ale po tej technickej stránke naše lodi majú taký ponor, že v zásade, pokiaľ naozaj tá hladina není extrémne nízka alebo extrémne vysoká, tak sa tie lode vedia bezpečne plaviť. Je záujem aj zo strany zahraničných turistov napríklad o takéto výlety? Určite áno. A čím ďalej sa naozaj rastie ten záujem, pretože je to aj pre tých zahraničných turistov, či už prídu do Bratislavy len na chvíľu, na pár dní, prípadne len na jeden deň, tak minimálne tá plavba po Bratislavské mosty, ktorá trvá tú hodinku, tak je to naozaj také spoznanie toho mesta iným spôsobom a teší sa veľkej obľúbe. Čo sa začalo, a to sa tešíme naozaj tiež aj u zahraničných turistov, uchádzať o priazeň sú tematické večere, ktoré organizujeme na lodi Harmonia. To znamená, že vždy to je na nejakú
tému, či sú to špargové dni v italianskej kuchyne, prípadne husacie hody. Mm-hmm. A to sa naozaj teší obľúbe práve aj u tejto zahraničnej klientely, ktorá si to spestrí ako večeru v Bratislave, spojenú práve aj s tým zážitkom na vlnách Dunaja. Takže to môže byť naozaj veľmi príjemné, aj s užitočným, možno aj s naplnením toho brúška, presne ako si spomínala. Poďme sa pozrieť možno tak pomyselne na tie lode, ktoré sú k dispozícii, že ja viem, že majú svoje mená, viem teda, že sa trošku líšia od seba, ale majú teda spodnú a vrchnú palubu, či sú obe sprístupnené napríklad počas plavby, kto tam môže ísť, čo tam uvidí. Takže vo flotile sú 4 lode. 3 z nich sú vlastne vyhliadkové lode, ktoré majú každú krytú palubu a potom majú hornú palubu. Niektorá je odokrytá, niektorá je uzavretá, ktorá sa využíva práve pri týchto vyhliadkových plavbách. Ale na druhej strane je to aj ideálny priestor na zorganizovanie či už nejakej rodinnej oslavy, nejakej firemnej akcii, team buildingu, prezentácie alebo napríklad námornícke párty pre deti. Priestor na rôzne narodeninové oslavy. Dá sa vždy skombinovať, že v jednej časti sa urobí priestor na nejaké občerstvenie, v ďalšom je sedenie a potom väčšinou na tej hornej palube, ktorá je buď otvorená teda alebo prekrytá, tak vieme urobiť aj nejakú peknú výzdobu s nejakými zábavnými hrami, diskotékou, parketom. Takže naozaj veľmi flexibilná úprava lode práve na ten cieľ alebo na tú požiadavku, ktorú tu klienti majú. Áno. A úplne špeciálne by som určite vyzdvihla tú našu poslednú vlastne loď Harmonia, čo je vlastne najväčšia eventová loď, ktorá sa plaví pod slovenskou vlajkou, ktorá má kapacitu až 400 osôb a ona má naozaj plne vybavenú aj kuchyňu. To znamená, že ten catering sa naozaj čerstvo uvarí a podáva o palubu vyššie. Priamo na lodi, áno, to presne je dôležité tak. Povedať. Tá spodná paluba má kapacitu okolo 200 ľudí aj s kompletným barom, kde sa naozaj dajú urobiť výborné aj firemné akcie s rôznymi premietaním, rôznym prezentáciou, čo skrátka tí klienti potrebujú. No a potom tí, čo sa už chcú trošku ísť uvoľniť, tak majú vlastne otvorenú hornú palubu, ktorá naozaj má tiež kapacitu okolo 200 ľudí. Tiež tam je horný bar, výborné ozvučenie. A je to, myslím, že ideálny priestor na také letné alebo jesenné večery. Posedieť si tam pri nejakom výbornom poháriku, drinku, prípadne vychutnať si nejakú kávu. No a potom je to už potom úplne hore, takzvaná VIP deck, kde sa naozaj už dá urobiť romantický západ slnka s posedením. Takže aj nejaké požiadanie o ruku možno. Ja som spomínala, že je maj, lásky, čas. Dokáže byť Harmonia natoľko flexibilná, že ju pripravíte napríklad aj na takú obrovskú udalosť, ako je svadba? Určite áno, svadby sme už zopár zrealizovali a musím povedať, že to bol naozaj, myslím, že výnimočný zážitok nielen pre samotných mladomanželov, ale aj vlastne pre všetkých svadobných hostí. Pretože aj keď to, napríklad sme mali prípad, keď to počasie nebolo úplne ideálne, ale tým, že ten spodný priestor poskytuje dostatok času, dostatok priestoru, tak sa naozaj dalo v takom netradičnom priestore si takýto životný okamih vychutnať. Mm-hmm. Ten, kto už teda bol na takomto výlete, tak určite mi dá za pravdu, že ten catering alebo tie jedlá alebo aj drinky sú výnimočné, čo je teda samozrejme aj zásluha šikovného šéfkuchára, ktorý teda vymýšľa. A viem, že v rámci tejto sezóny k takému tradičnému drinku Harmonia, ktorý bol teda buď v alko alebo nealko verzii, pribudol túto sezónu aj taký netradičný a celkom nový dezert s rovnomenným názvom, čiže už máme aj dezert s menom Harmonia. A aké máš možno odozvy tých, ktorí ho ochutnali? Presne tak, tým, že drink Harmonia sa nám ujal a naozaj si medzi klientami získal svoju obľubu, tak sme si povedali, že ešte niečo k tomu pridáme a je to práve taký ľahký letný dezert s kokosovou, mangovou chuťou, ktorý naozaj nesie aj to svoje meno Harmonia a tie odozvy sú zatiaľ veľmi, veľmi dobré. Keď sme spomínali aj tie romantické duše, tak v podstate je to vždy ako keby dopredu daný tematický večer napríklad tej ochutnávky, tých kulinárskych špecialit, alebo niekto si môže aj niečo ako keby podľa vlastného gusta vybrať, keď naozaj chce, ja neviem, prežiť najromantickejší večer, alebo chce to spojiť, ja neviem, s požiadaním o ruku, alebo s narodeninovým prekvapením, alebo s niečím podobným.
Sú vypísané vlastne tie témy tých gastrovečerí, to znamená naozaj na rôzne chute. K tomu sa ale dá sa to skombinovať napríklad aj s nedelným brančom, ktorý tiež sa teší, pretože naozaj prídu rodiny s deťmi, rodičia sa môžu venovať pohodovému stolovaniu, najedeniu sa. Máme tam zároveň animátorov, ktorí sa postarajú o detičky, takže tí majú tiež svoj program a každý vlastne si tým pádom môže tú plavbu a potom aj ten čas na lodi užiť. A potom napríklad Bublinky na Dunaji, to je tiež taký piatkový letný program, kde popri plavbe ponúkame vlastne aj neobmedzené nalievanie nejakých bubliniek. A to tiež sa teší takej obľúbe, pretože potom celom týždni ten týždeň alebo ten víkend odštartovať práve takou večernou plavbou s nejakým príjemným drinkom v ruke. Perfektne, nech teda šumí nielen Dunaj, ale nech šumí aj niečo v ruke, aby sme naozaj začali relaxovať, presne ako som to hovorila v úvode. Ľudka, je dobré možno spomenúť aj to, že teda plávite sa samozrejme podľa lodného poriadku, alebo teda máte presne nejaké časové úseky, kedy tie lode vyplávajú. To znamená, že je ideálne možno si vybrať dopredu nejaký dátum, ktorý nám vyhovuje a zabezpečiť si vstupenky alebo zabezpečiť si teda takúto plavbu pre rodinu alebo pre svojich blízkych trochu dopredu, lebo asi na náhodu to nebudeme nechávať, hlavne ak ideme trošku väčšia partia. Určite áno. Odporúčila by som naozaj tú rezerváciu dopredu, pretože niekedy sa stane, že aj kapacitu, ktorú my máme pocit, že ešte je tam dosť voľných miest, tak zrazu pred pol hodinu pred odchodom lode príde veľká skupina ľudí a potom niekedy nám je ľúto, že musíme práve odmietnúť aj tých, ktorí prišli, dajme tomu, zďaleka. To znamená, že určite odporúčam, či už nákup alebo kúpu lístko cez internet, čo je možné. A takisto samozrejme potom na dvoch predajných miestach, ktoré máme či už v Bratislave v budove osobného prístavu alebo potom aj priamo na pontóne, kde vlastne tí naši pracovníci aj veľmi ochotne poradia, že aké sú tie možnosti napríklad využitie rodinných lístkov, kde sú naozaj zvýhodnené ceny pre dospelých aj s deťmi a potom aj vlastne ten program podľa toho, čo tým ľuďom naozaj by najviac vyhovovalo. Ľudka, a stáva sa občas, že pre veľký záujem musí byť zaradená alebo je zaradená aj nejaká, ja poviem, že také, že mimoriadna plavba? Lebo vieme, že ten lodný poriadok teda má svoje samozrejme nejaké štruktúry, podľa čoho sa pláva, kam, kedy a tak ďalej, ako sa striedajú, ktorá loď ide. Dočítam sa tam napríklad všetko, aj to, na akej lodi sa budem pláviť, môžem si vybrať, alebo teda majú tie lode svoje trasy? Väčšinou má každá loď takú tú najčastejšiu trasu, ktorú absolvuje, ale potom samozrejme aj my podľa toho, aká je kapacita tej lode, aký vidíme, že je záujem, tak tie lode potom vymieňame, prípadne doplňame. Prípadne v poslednom období naozaj, že pre veľký úspech doplňame aj ďalšie plavby, ktoré vidíme, že sa tešia najväčšiemu záujmu. Znovu spomeniem možno tú gastroplavbu do Viedne, ktoré sme minulý rok začali ako novinku. A tak veľmi sa ujala, že tento rok sme naozaj už museli popridávať zo pár termínov, pretože sa naozaj vypredal veľmi rýchlo. Áno, treba si ale uvedomiť to, že naozaj tá plavba po tom Dunaji je taká oddychová, by som povedala. Chce to svoj čas, napríklad aj ten výlet do Viedne, ty si hovorila, že je ideálne rezervovať si možno celý ten deň. Aj ten Devín sa nezdá, že je to vlastne pre niekoho kúsok, ale tá loď naozaj sa plávi teda istou rýchlosťou a ide proti prúdu, čiže aj s tým všetkým treba počítať. Čiže ty si hovorila, že plavba pod mostami zhruba hodinku na ten Devín, vždy sa teda vystupuje, alebo je to tam nejako na ľubovôli tých ľudí? Devín je vždy zastávka. Áno. Proti prúdu samozrejme lodi trvá chvíľu dlhšie, kým sa doplaví do cieľa. To znamená, ten Devín je to hodina a pol. Proti prúdu tam sú dve hodinky zastávka, aby naozaj sa dalo vychutnať celý ten areál Devínskeho hradu. Áno. A potom po prúde to je pol hodinku. Samozrejme, dajú sa kúpiť aj jednosmerné lístky, keď to chce niekto nakombinovať. A takou zaujímavou kombináciou je napríklad cesta dole do Čuňova, kde sa vezmú bicykle a jednou alebo druhou cestou sa potom v zásade klienti vracajú na bicykli. Že keď, dajme tomu, aj pre tie menšie deti by mohli byť cesta tam aj naspäť náročná iba na bicykli, tak takto si jednu cestu spestria práve tou plavbou na lodi.
Ako je to možno s takými tými špeciálnejšími službami? Ty si spomínala, že je k dispozícii možno aj animátor alebo animátori. Mm-hmm. Treba dopredu možno požiadať o takúto službu, alebo je to zaradené práve k takým tým najčastejším kvázi, ja to nazvem, že detským plavbám alebo detským obľúbeným destináciám a je to teda automaticky v rámci tej plavby? Animátorov ponúkame na tých plavbách, ktoré sú naozaj zacielené na tých najmenších cestovateľov, ktorí sa na lodiach premávajú. A je to naozaj s tým cieľom, aby si užili naplné aj deti, ale zároveň, aby aj tí rodičia mali chvíľu času na to, aby si aj oni vlastne vychutnali tú plavbu a nemuseli stále len ohliadať na detičky. Takže väčšinou sú to naozaj buď tie námornícke alebo detské tematické plavby, alebo potom tie nedeľné branče, alebo to sme si tak vyhodnotili, že to si chcú naozaj ochutnať aj tí rodičia. A teda nie len, že nemusia variť, ale že popri tom majú aj ten zážitok z tej plavby. No a potom, čo sa týka nejakých iných služieb, tak v zásade všetky lodie majú k dispozícii možnosť občerstvenia, či už je to predaj nejakých nápojov, nejakého občerstvenia, čo sa týka nejakých jedál, to hovoríme, že ship food, to znamená nejaké výborné hotdogy alebo veci zamerané práve pre deti, nejaké koláčiky a potom samozrejme tá eventová loď Harmonia, tak tam je tam možné zabezpečiť úplne kompletný catering naozaj podľa výberu. Tým, že vlastne loď disponuje vlastnou kuchyňou, tak sa naozaj dajú pripraviť akékoľvek špeciality. To je úplne super, takže ten naozaj každý, kto to ešte nezažil, by to mohol zažiť. A ty si spomínala aj takú peknú vec, že aj školské výlety majú záujem práve teda pre svoje ratolesti pripraviť takýto druh teda výletu? Presne tak. Teraz práve sa začína obdobie tých školských výletov. A tam, či už je to tá plavba na Devín, ktorá je naozaj aj pre tie školy s spojením teda aj tej prírody, histórie, zároveň výlet, zážitok pre tie deti, s tým, že vieme im ponúknuť aj obed, ktorý zabezpečíme, aby naozaj aj učitelia mali postarané o všetko, čo potrebujú. No a potom je to napríklad aj splavba smerom do toho Čuňova, čo zase možno tie stredné školy skôr vyhľadávajú, že to majú spojené trošku s tou kultúrou, s tom umením alebo nejakým športovým vyžitím v areáli, ktorý sa tam nachádza. Ano. Takže naozaj si tam nájdu všetci niečo pre seba a musím povedať, že aj z materských školiek mám v poslednom období veľa dopytov, síce sú to skôr samozrejme tie kratšie plavby, ale aj tie pre tie malé deti je to naozaj zážitok, lebo každý pomaly z nich chce byť nejakým námorníkom alebo kapitánom. Inšpirovaný, áno, po presne takomto výlete. Tak, takže aj týmto klientom sa veľmi tešíme a myslím, že aj pre nich to je naozaj taký nejaký iný zážitok. Ľudka, my hovoríme, že sú to obľúbené výlety, keď teraz trošku budeme porovnávať, pretože toto zďaleka nie je prvá sezóna, ktorá sa pre vás spustila. Je to ako keby naozaj, že z roka na rok lepšie? Že samozrejme, že sa zdokonalujete aj vy, ponúkate stále nejaké novinky, musíte vymýšľať a tak ďalej, ale narastá možno počet tých cestujúcich z roka na rok? Áno, musíme sa naozaj pochváliť, že konečne sa nám podarilo po tých pár covidových rokoch dostať sa na pomaly čísla roku 2019. A keď len tak trošku štatistiky poviem, tak za ten posledný rok sme zrealizovali okolo 700 plavieb a preplavili viacej ako 63 tisíc za turistov. Takže tie čísla sú naozaj zaujímavé a my veríme teda, že aj tento rok ich ešte prekonáme. Áno. Ľudka, my sme hovorili, že odštartovala teraz tá nová plavebná sezóna, ale všetko má svoj začiatok a všetko má teda aj svoj koniec. Je už teraz zrejme, kedy teda lode budú opäť oddychovať počas tých chladnejších mesiacov, alebo sa budete flexibilne prispôsobovať počasiu? Určite sa prispôsobujeme naozaj tomu počasiu, ale tá hlavná sezóna sa končí naozaj koncom toho októbra a potom nastupuje skôr také obdobie pre firemné akcie. Mm-hmm. To znamená, či už sú to rôzne husaciny, čo k tým, ktorí sa nechce ísť do grobu alebo do týchto tradičných miest, tak práve oceňujú, že si môžu spolu s plavbou vychutnať teda či už husacie alebo nejaké iné hody, urobiť si z toho nejaký team building alebo nejaký spoločný večierok alebo predvianočný večierok pre firmy. Takže často buď si to urobia, že si prenajmú celú loď, alebo si proste len rezervujú spolu pre nejakú väčšiu partiu, čo sa dá samozrejme oddeliť a takýmto spôsobom vedia pekne stráviť spoločný čas
trošku aj vybudovať nejaké svoje. Presne tak. A znamená to teda, že všetky tie loďky zostávajú celý čas na Dunaji, alebo niektoré teda majú aj naozaj tú svoju, ten svoj oddychový čas, kedy sú, ja hovorím, neni sú spustené na vodu, ale teda sú niekde mimo, alebo celý čas sú na Dunaji? Celý čas sú na Dunaji, keď je trošku také pokojnejšie obdobie, tak aj kvôli bezpečnosti sú odparkované v zimnom prístave. Uh-huh. Ale v zásade bez problémov sa môžu, sú pripravené tak, že kedykoľvek, keď je požiadavka, tak môžu byť pripravené na plavbu. S tým, že samozrejme ono to závisí od toho, aké sú tie požiadavky. Či je nejaká väčšia skupina, ktorá v zásade už potom naozaj chce tú väčšiu eventovú loď. Alebo často sú to malé skupinky 20-40 ľudí, či už je to teda nejaká narodeninová oslava, alebo takýto nejaká akcia, kde skôr vyhovujú aj kvôli nejakej komfortnosti alebo nejakej útulnosti mm-hmm. práve tie menšie lode. Takže často práve my sa tiež pýtame na tých klientov, na tie ich požiadavky, aké majú oni predstavu, koľko ich je, ano. Aký majú budžet, a podľa toho potom vlastne Takže pripravujeme na mieru tú ponuku. No to je perfektná správa. A úplne posledné, čo predpokladám, že máte aj internetovú stránku, tak si ju povedzme, kde nájdú naši diváci sumár aj týchto informácií a možno práve aj ten, by som povedala, že plavebný poriadok. Áno, presne tak. Takže je to stránka www.lod.sk a potom tí, ktorí by chceli si aj niečo chytiť do ruky, tak je vydaný v papierovej podobe plavebný poriadok a samozrejme aj nejaké špeciálne ponuky, ktoré pripravujeme počas sezóny, tak tie nájdu práve v tých kamenných prevádzkach, ktoré sú v budove osobného prístavu, prípadne na pontóne hneď za budovou osobného prístavu. Super, tak budem držať palce, nech sa aj táto sezóna vydarí presne podľa vašich predstav. Čo podľa vás, nech predčí tie vaše predstavy, nech je naozaj pre vás úspešná a nech naozaj sa ľudia tešia z takýchto krásnych výletov, kde teda budú mať nevšedné zážitky. Takže ďakujem veľmi pekne, že si bola súčasťou dnešného relaxu. Ďakujem. No a my budeme pokračovať, o malú chvíľočku sa nám prestriedajú hostia, ale predtým si spoločne pozrieme Dokrutku, ktorá sa teda venuje spoločenskému alebo kultúrnemu dianiu u nás. Nech sa páči, tu je prvá z nich. Galériu v Jurkovičovej teplárni tentoraz spestrujú bravúrne diela dvojice autorov, ktorá harmonický pár tvorí aj v súkromí. Sochár Jan Gejdoš a maliarka Ivona Žirková zavítali do Ružinova priamo z Martina, kde žijú a tvoria. Blízky vzťah k prírode, ktorý ich aj spojil, je pre nich nekončiacou múzou nových podnetov k tvorbe. Vždy naše témy, kedy sa venujeme umeniu, sa týkali nejakých takých prírodných amorfných foriem. A každý to nejakým spôsobom stvárňujeme svojsky. Ale keďže sa dajú nájsť medzi tým možno aj nejaké paralely, tak sa podarí občas urobiť výstavu, kde sa k sebe, ako napríklad tu, Ivin a obraz a moja socha dokážu spolu nejako komunikovať. Ich tvorba vychádza z foriem, ktoré v prírode vznikajú. Napriek tomu, že sú pre nich spoločné výstavy bežné, Ružinov navštívili po prvý raz. Táto dvojica pripravila výstavu s takým hlbším pohľadom do prírody, so zameraním na štruktúry a také vhľady do hĺbky. Je to také až hranica abstrakcie a realizmu vlastne, kde sa vlastne stiera tá hranica medzi tým, čo vieme voľne vnímať okom a čo vnímame ako keby až s odstupom. Veľmi ma priťahujú tie štruktúry a rôzne tie tvary, ktoré sa snažím do tej malby dať, a proste taká tá rôznorodosť a obyčajný detail, ktorý dokáže byť veľmi zaujímavým, úplne obyčajný detail. Vyberám si často veľmi komplikované kamene, nepracujem s takými vyloženie sochárskymi, ako je mramor a podobne, ale pracujem s žulou, ktorá je veľmi tvrdá, alebo s nejakými polodrahokamenmi, ktoré majú tiež také špecifické vlastnosti. A okrem toho, že sa snažím vlastne taký ten svoj nejaký rukopis dosiahnuť, tak je pre mňa skutočne dôležité, aby to bolo aj to remeselné zvládnutie materiálu. Pre mňa je to skoro taký systematický proces, že to není také, že prídem, ale niečo rýchlo namalujem. Je to veľmi také cieľavedomé, detailné, veľmi trpezlivé premýšľanie o tom. Je to taký dlhodobý proces. Predpokladám, že k tomu treba aj istú dávku, dosť veľkú trpezlivosti. Určite. Aj sa zvyknete radiť medzi sebou? Nie, ja si myslím, že by to ani nebolo úplne dobré, lebo však sme individualisti, každý máme vlastný názor, vlastný spôsob vyjadrovania, ale akože aj keď kunsthistorici, ale aj bežný divák ako dokáže nájsť medzi tým
nejakú súvislosť, tak nás to samozrejme teší. Veľmi zaujímavé je práve u Žirkovej, ktorá mňa oslovila viacej ako sochárstvo pána Gejdoša, že práve ten zmysel evokácie pocitu, ktorý vychádza z tých akože vodných hladín, kvapiek alebo niečo podobného, ktoré padajú do mlák a ktoré nám rozostrujú náš realistický obraz. Nikdy som sa nesklamal s jej tvorbou, je veľmi príťaživá, pútavá. Ivona je invenčný typ, tvorivý typ, takže môžem jej len zablahopriať k tejto výstave. Výstava je veľmi zaujímavá. Túto autorku už som predtým teda videla jej tvorbu, tak som bola zvedavá, že čo urobila nové. Sú to veľmi zaujímavé také prírodné motívy, voda a tak ďalej, ale tohto sochára nepoznám a to ma veľmi zaujalo, lebo sú tam také, teda vyzerá, že používa veľmi cenné materiály a je to teda veľmi zvláštne, oslovilo ma to. Je to finančne náročné, takže nie je to niečo, čo by som si dovolila kúpiť, ale určite niečo z toho by som mala rada aj doma. Myslím si, že táto výstava by mohla pôsobiť dosť upokojivo na diváka a viem si predstaviť, že tu vie potrvať nejakú chvíľku a užiť si to. Výstavu môžete navštíviť do 26. mája. Pre TVR Veronika Vasilková. Tak a my sa ideme venovať ďalšiemu zaujímavému rozhovoru, pretože hostia sa nám prestriedali a oproti mne sedí už pán Peter Kečkeš, somelier zo Šatoje Rúbaň. Dobrý deň, vítajte, Peťo. Dobrý deň. Môžem vám tak hovoriť, Peťo? Áno, jasne. Dobre. Ja som veľmi rada, že ste teda pricestovali až zo Šatoje Rúbaň k nám. A ako dlho sa venujete somelierstvu? A myslím, že toto slovičko nie je až také neznáme pre ľudí, ale predsa. Čo je jeho obsahom? No áno, ja sa venujem somelierstvu ešte z čias, alebo od čias, keď ešte nikto nepoznal slovo somelier. A keď sme bojovali s tým, aby sme ľuďom vysvetlili, že čo to vlastne je. Že je to človek nielen taký, ktorý pije víno počas pracovnej doby, ale... To vám závideli asi mnohí, že? Viac menej, ja som s tým začal ešte na strednej škole a tomu bude teraz asi nejakých možno už 20-22 rokov. Takže v podstate... Dostal som sa k tomu postupne. Jednak aj v rodine sme vyrábali vínko, ešte starý otec, otec volakedy, takže troška tam tie korene sú z minulosti. Ale hlavne, ako hovorím, na tej strednej škole som sa na hotelovej akadémii dostal k tomu a začal som sa venovať už tak troška viacej. A postupne som začal chodiť aj na somelierske súťaže, vyhrávať ich nejaké, tak to bolo vždy také motivujúce. Áno. A neskôr som aj začal pracovať priamo ako somelier. Takže... Keďže už máte také toľkoročné skúsenosti, teda bohaté, odborné, myslíte si, že somelier by mal mať aj nejaké predispozície? Mal by mať, ja neviem, nejaké vycibrené chuťové bunky, alebo čuchové bunky, alebo mal by vínu rozumieť, alebo stačí si to len naštudovať, alebo mať nejakú intuíciu, niečo z tohto? Ja zvyknem hovoriť, že keď je človek zdravý, že má všetky orgány zdravé, zmyslové, vie vnímať, tak sa vie naučiť v podstate hocikto aj ten aj základnejší laik, alebo ten, kto sa s vínom stretáva prvýkrát, vie sa do toho zahlbiť. Ale čo je najdôležitejšie, asi tá vytrvalosť, aby človek mal chuť stále sa učiť, lebo celé somelierstvo, celé víno alebo celá téma okolo vína obnáša naozaj veľké kvantum informácií, vedomostí. Ano. A teda samozrejme aj prax. Čiže nie je to len o tom ochutnávaní, ale je to naozaj o tom naštudovaní si a o tom, aby človek rozumel tomu, čo ochutnáva. Takéto splanutie môže prísť hoci kedy, že teraz mi zachutí nejaké vínko a tak teraz chcem sa venovať vínu, ale naozaj je vždy dobré, keď človek si naštuduje tú tému a vie, či už ako somelier, či už ako vinár alebo ako konzument, takže toto aj vidieť aj na ľuďoch, ktorí sa tomu chcú tak venovať viacej. Dneska sú aj dostupné rôzne kurzy vzdelávania, čiže ktokoľvek, koho to vábi, dneska už si vie cestu nájsť tak, aby sa do toho vedel zahlbiť tak podrobnejšie, ale ako hovorím, tá vytrvalosť a neustále kontakt s tým vínom. Peťo, striedmi. Čo je úlohou someliera vlastne? Lebo niekto si povie, no on ochutnáva, on súdi to víno, alebo posudzuje to víno, alebo naopak je to človek, ktorý v rámci nejakých degustačných večerov práve o víne rozpráva nejaké zaujímavosti a vzdeláva možno tých, ktorí sa zúčastňujú takýchto ochutnávok. Čiže čo je úlohou someliera? Áno, ľudia poznajú someliera skôr teraz z tohto pohľadu presne, že teraz niekde na nejakom podujatí príde alebo spraví nejakú a degustáciu, rozpráva o tom strašne záživne a plno
nových zaujímavostí povie, ale tou hlavnou myšlienkou alebo podstatou tej profesie je vlastne, že sommelier je pracujúci človek v reštaurácii alebo v reštauračnom segmente. Takže z toho vzniklo aj v minulosti toto slovo, keď to boli vždy ľudia, ktorí sa venovali tomu vínu viacej a vlastne v tej najvyššej gastronómii, aby sa vedel špecializovať na ten servis, aby vedel zostavovať vínnu kartu v reštaurácii, aby vedel párovať vína s jedlami, aby poznal tú chuťovú analytiku jedál, tepelných úprav a všetko možného, čo vlastne v gastronómii kreuje tie chute finálne, aby všetko toto vedel spojiť. A samozrejme k tomu, aby vedel aj ochutnávať vína, aby ich vedel hodnotiť, zaradiť niekde. Neodmysliteľne k tomu patrí samozrejme anonymná degustácia, aby sme vedeli akúkoľvek vzorku vína popísať, nielen zaradiť. Ľudia si častokrát myslia, ja v mladosti som sa s tým bežne stretával, že mi niekde naliali nejaké víno a teraz povedz, čo to je. Také ale, jednoduché to nie ale, je. Ale ani nie je to o tom, že teraz povedz, čo to je, ale vlastne hlavne vedieť popísať. Keď sme someliéri na súťažiach robili nejaké popisy vín, tak toto vyjde aj na 2-3 A4 papiera, keď to ručne píšeme. Všetky možné informácie, čo z toho vieme, aké súvislosti z toho vieme vyňať. A potom vylúčovacím spôsobom de facto sa vieme dostať k nejakému užšiemu záveru, že odkiaľ to víno pochádza, aký má vek, aké má vlastnosti, aká to môže byť odroda. Čiže, Peťo, sú someliéri, ktorí sa, prepáčte, špecializujú na, ja poviem tak laicky, na všetky druhy vín, alebo minimálne biele, rúžové, červené máme, ale potom existujú ešte aj iné vína, ano, samozrejme. Ano. Ale to znamená, že ste someliér, ktorý, ja neviem, sa špecializuje na biele vína, alebo na červené vína, alebo všeobecne na vína. Nie. Someliér sa musí špecializovať na všetky, nedá sa tak, že len si vyberiem teraz biele vína, ale vlastne musím poznať všetky vína. Jednak aj z celého sveta, z vlastného regiónu, všetko toto vedieť, pospájať, vedieť, kde v ktorej krajine, aké odrody sa pestujú, akým spôsobom sa vyrábajú tie vínka, čo je tam zaujímavé, čo je špecifické, aká je, kde v ktorej lokalite pôda. Čiže toto všetko sú také veci, ktoré sa dajú len naučiť z tej teoretickej stránky. Mm-hmm. Ale popri tom všetkom ešte o víne someliér musí vedieť aj o veľa ďalších, alebo o množstve ďalších nápojov. Čiže jednak sú to aj samotné nejaké vody, minerálne vody, sú to čaje, kávy, tabakové výrobky, destiláty, všetkého možného druhu. Čiže o tomto všetko musí mať dostatočné informácie, musí to vedieť rozoznať. Takisto aj na someliérských súťažiach, alebo teda aj na dnešných súťažiach sú bežne anonymné degustácie, aj destilátov, nielen vín. Čiže treba to vedieť popísať, zaradiť, o aký druh ide, o aký typ. Toto všetko musí vedieť ten someliér ovládať. Takisto ešte, pardon, aj také veci zaujímavé, ako sú nejaké špecializované octy, takisto nejaké oleje. Toto všetko, vlastne všetko, čo súvisí s tou gastronómiou, toto treba ovládať, vedieť, poznať. A teda vedieť s tým pracovať vo finále, keď ideme párovať nejaké jedlá. Ja viem, že spevák sa napríklad musí starať o svoje hlasivky, šetrí si hlas, napríklad preferuje, neviem, neperlivú vodu pred perlivou a tak ďalej. Stará sa o svoje chuťové bunky, ktoré sú vlastne jeho pracovným nástrojom, teda aj chuťové bunky, lebo samozrejme aj čuchové potrebujete. Stará sa o ne nejak špeciálne aj someliér, napríklad ich nezaťažuje zbytočne, neviem, príliš pikantnými jedlami alebo príliš slanými jedlami alebo niečím podobným, aby naozaj teda dokázali byť stále rovnako citlivé? Nie sú na to vyslovene nejaké špeciálne postupy, že čo robiť. Väčšinou somelierov a vinárov, technológov, čo poznám, tak určite nefajčia alebo teda nič takéto nejaké extrémne, nejaké chute nepoužívajú, ale teda skôr je to o tom, že mať stále na vedomí to, že s čím pracujeme, to sú čuchové políčka, chuťové poháriky, vlastne stále to nejakým spôsobom trénovať, uvedomovať si, lebo aby som vedel popísať nejaké arómy a nuancy v tom víne, tak ja ich musím poznať, musím ich mať prevoňané, prechutnané a musím dosiahnuť to, aby mi čuchové políčko s tou pamäťou komunikovalo. Čiže bežne, keď ideme takto na jar na ulici, zacítim nejakú vôňu, tak si musím uvedomiť, že kvitnú práve slivky alebo niečo podobné a vedieť si to spojiť, lebo väčšinou sa aj s tým stretávame na degustáciách, keď ľudia ochutnajú nejaké nové víno, cítia tam nejakú zaujímavú vôňu, poznajú ju, ale nevedia ju pomenovať. A práve to je to, že aj keď ju poznajú, tak nie je tam tá komunikácia medzi čuchovým políčkom a pamäťou. Ale keď povie ten someliér, že
tak teraz cítite práve nejakú broskyňu, tak všetci, áno, je to broskyňa. Áno, áno, že tak našuškáva, no, tak v dobrom slova zmysle. Peťo, dokáže si aj sommelier z toho množstva vína, ktoré počas, dajme tomu, jednej sezóny zdegustuje, alebo ohodnotí, alebo ochutná, vybrať jedno, ktoré je naj a mení sa každú sezónu, lebo vieme, že aj tá úroda sa mení v závislosti od slnka, v závislosti od cukornatosti hrozna, v závislosti od mnohých iných faktorov. Čiže je každý rok niečo pre vás naj a máte vôbec z toho množstva niečo naj? Dá sa to takto povedať? Ja by som povedal, že každý týždeň je niečo naj. Aha, dobre. Ale samozrejme, veľmi často sa stretávam s otázkou, že aké víno je moje najobľúbenejšie, alebo aká odroda. Na toto sa nedá odpovedať, lebo stále je to o tom, že sa to mení, mení podľa toho, akú má človek náladu, kde sa nachádza, aké je ročné obdobie a v akej spoločnosti. Čiže nedá sa povedať, že teraz vyslovene niekto je zaťažený, a to aj od bežných konzumentov, takí, čo sú zvyknutí konzumovať aj častejšie vínka, tak v podstate túto istú odozvu mám, že nedá sa nikdy povedať, že teraz len jedno nejaké víno. Samozrejme, keď chodíme na degustácie nejaké aj hodnotiť na súťaže vína, tak človek si tam prechutná niekedy za jeden deň 30, 40, 50 vín, tak určite niektoré zostanú v pamäti. Vtedy ich ochutnávame anonymne, ale potom, keď sú výsledky z tej súťaže, vieme si to dopátrať, že o aké víno išlo. A to si možno niekedy aj tak dodatočne kúpime, aby sme si to pripomenuli. Ale teda vyslovene niečo také, čo by bolo, že len toto budem piť tento rok, také asi nie. A ako to teda vyzerá v rámci takej degustácie, kde takých 30-40 vín, lebo ja viem, že nalieva sa naozaj veľmi máličko, potom sa v podstate trošku točí s tým pohárom, nech sa uvoľnia nejaké tie arómy, vysledujete určite aj farbu, sledujete vôňu toho vína a až potom následne sa ochutnáva. Niekedy sa to, väčšinou sa to víno prehltne alebo nie? Závisí od toho, vždy je dobré troška nejaké malé množstvo prehltnúť, aby sme hlavne dochuť toho vína cítili, ale môžeme si ináč aj naliať. Môžem čiže povedať, vy musíte mať šoféra svojho, všetko sledovať. Áno, ja som naučený aj to, na to výkum, a nie tých vín. A vlastne, a keď máme nejaké takéto hodnotenie, tak samozrejme človek nesadá do auta potom, ale až po niekoľkých hodinách, keď aj nejaké obedy a tak ďalej, ale v podstate sú tam aspekty, na ktoré treba dávať pozor, a vlastne od prvého momentu, keď to víno dostane do toho kalichu človek, tak aby vedel, čo všetko má sledovať, aké vlastnosti, z čoho čo vyčítať. Čiže už je to len samotný ten film, tá viskozita toho vína na stene pohára, keď potočíme, že už z toho sa dá veľa vyčítať. A propos, vy ste povedali aj o pohároch, to je tiež dôležité, že vieme, že samozrejme máme poháre, ja neviem, na šumivé vína, máme poháre na biele, na červené vína. Je to naozaj veľmi dôležité, aby bolo víno naliaté v správnom pohári? Pre víno je najdôležitejšie, aby bolo správne zachladené pred tým, ako ho ideme nalievať. A keď ho už nalejeme, tak naozaj je veľmi dôležité, že v akom type kalichu, lebo všetky tie rôzne tvary vplývajú na to víno ináč. A teda sú dneska aj výrobcovia skla, ktorí sa špecializujú už na to, aby vyrobili na daný typ odrody alebo daný typ vína samostatný pohár, ktorý je odlišný ako tie ďalšie. A vlastne vie tak vyzdvihnúť nejaké tie vlastnosti typické pre to víno. Čiže v podstate, keď to máme zovšeobecniť, určite vždy treba voliť, keď aj v domácnosti len tak na voľný čas alebo na večer niekto chce ochutnávať víno, tak vždy nejaké pekne pohár na vysokej stopke z tenkého skla a troška s objemnejším kalichom uzavretým. Čiže hovoríme tomu, že taký tulipánový tvar, nie ten odkvitnutý tulipán samozrejme, ale ten, čo sa ešte len otvára, aby vlastne sa to vínko dalo troška potočiť v tom pohári, aby sa tá aromatika vedela otvoriť. Možno keď vás tu máme, tak ja by som tiež bola rada, keby ste poradili aj také možno pre vás bežné veci, ale pre nás laikov veľmi veci, ktoré by nás obohatili, že ako sa vôbec zorientovať pri tom, keď si, ja neviem, chceme zadovážiť nejaké vínko, lebo vieme, že ja som hovorila, že teda samozrejme je XY odrôd, sú potom rôzne miešané odrody, takzvané kuvé, hej, potom máme že suché, máme polosuché, polosladké, sladké vína, slamové, ja neviem, ľadové a všakovaké iné. Že čo to teda pre nás, čo nám to má naznačiť napríklad súvisiace s kvalitou? To, či je víno polosuché, suché, alebo napríklad polosladké. Aký je rozdiel medzi polosuchým a polosladkým? V minulosti bol trend, že ten zvyškový cukor tam bol a polosuché, polosladké vína boli viac v podstate tak v popredí.
a teda ľudia mali istú dobu troška obavu z toho, že aký je to polosuché, polosladké víno, že to bude menej kvalitné. Áno. Ale teda báli sa z toho kvôli tomu, že sa báli, že je to tam dodaný ten cukor, alebo teda, že je to nejaký repný cukor. Ale keď dneska sa bavíme o zvyškovom cukre, tak je to zvyškový cukor, ktorý nedokvasí. Čiže je to prírodný cukor, ktorý bol hrozne. A počas fermentácie to víno môže prekvasiť do sucha. To znamená, minie sa cukor, zvýši sa alkohol. Alebo keď je tam príliš veľa cukru, zostane tam nejaký zvyškový cukor. Je tam aj dostatok alkoholu a vtedy máme polosuché alebo polosladké. Čiže úplne najzákladnejšou, tou najnižšou kategóriou sú suché vína, čo je, dá sa povedať, od 0 do 4 gramov zvyškového cukru na 1 liter vína. Od 4 do 12 gramov sú polosuché. A potom sú polosladké. Mm-hmm. Čiže polosuché je menej sladké ako polosladké. Aha, to je zaujímavé. Má takéto víno, ja poviem, že bežné, ktoré si zadovážime nejakú svoju životnosť, že teda mali by sme ho do nejakého času spotrebovať? To je zase ďalší aspekt. Lebo potom aspekt, viem, že sú aj archívne vína, áno, preto sa áno, na to pýtam. Vplýva na to viacero vecí. V skratke dá sa povedať, že čo si laik môže zapamätať, tak na konzerváciu, takzvanú prírodnú konzerváciu toho vína slúžia pri bielom víne najmä kyseliny. Pri červených vínach sú to triesloviny, taniny, ktoré nám tú trpkú chuť troška sušivú tvoria v ústach. Ale vlastne všetko tam treba sledovať jednak, že koľko je tam toho alkoholu v tom víne, aký je tam tzv. Bezcukorný extrakt, čo sa robí analýza pri víne, alebo teda laboratórne nejaké kontroly pri vínach. Takže toto všetko vplýva na to a samozrejme aj charakter tej odrody. Napríklad nejaký muškát nebudeme chcieť asi archivovať 10 rokov, lebo to ani nemá až taký význam, lebo najkrajší je práve v tej mladej podobe, v tom prvom prípade v druhom roku svojho života. Takže práve také aromatické odrody sú zaujímavejšie na tú okamžitú spotrebu alebo skoršiu spotrebu, ale naopak vína, ktoré majú troška viac tela, troška vyššie kyselinky možno, tak tie majú aj oveľa dlhšiu životnosť. Mm-hmm. Takže niekedy je aj prospešné, nielen kvôli tomu, že chcem si nechať to víno, ale niekedy aj potrebujem si nechať to víno troška dlhšie odležať, aby naozaj sa ukázalo v tej najkrajšej podobe, ako chceme. Peťo, naznačuje niečo o kvalite vína aj spôsob uzatvorenia fľaše? Napríklad, ja poviem, takýto otvárací štúpel, alebo korkový štúpel, čiže hovoríme tomu, korok teda? Áno. Hovoríme tomu normálne korková zátka, alebo šrobovací uzáver, skrúkep. Samozrejme, aj toto je taká časť, čo si pamätám za celú tú nejakú éru, nazvime to, somelierstva, čo veľmi veľa sme komunikovali v minulosti zákazníkom, ale aj dneska to ešte pripomíname. Bola kedy znova ľudia sa troška báli toho, alebo mali obavu, že tie šrobovacie uzávery sú na nejaké lacnejšie alebo menej kvalitné víno. Dneska je to absolútne bežný spôsob uzatvorenia tej fľaše aj pri tých najdrahších vínach, ale teda to, čo tým vinári chcú najmä vyjadriť, je to, že to víno je pripravené na tú okamžitú spotrebu. Čo som pred chvíľočkou spomínal, mladé, svieže vína, ktoré majú tú primárnu peknú aromatiku, bohatú, alebo práve ružové vína, tak tieto sú pripravené, nepotrebujú nazrievať v tej fľaši, lebo totiž cez ten korkový uzáver to vínko dýcha, prebieha tzv. Mikrooxidácia a celý vyzrievací proces, ktorý je ideálny pre to víno. Čiže keď toto nepotrebujeme nejak docieliť v tej fľaši, tak vieme to vínko naflašovať so šrobovacím uzáverom. Čiže vôbec sa toho netreba báť. Skrúkep, hovoríme tomu, je to úplne praktická, bežná vec. Otvoríte si vínko, nalejete si a dáte ho do chladničky. Ano. Zajtra pokračujete. Takže. Hej. A keď teda vínka je možno viac alebo obľúbené, máme, niektorí majú k dispozícii aj vinotéky, teda uskladňujeme víno ideálne v polohe ležmo, tak aby bol, sa hovorí, že aj znútra zaliata tá korková zátka, alebo ano, to nie je až také podstatné, niektoré vína pokojne môžu takto napríklad aj v komore stáť. A ak teda stoja, mali by mať nejaké, ja neviem, tmavé miesto alebo chladnejšie miesto, ak nemáme vínotéku, alebo aké teda platia pravidlá? Pre domácnosť. Na nejaké krátkodobé uloženie samozrejme nevadí, keď je po stojačky tá fľaša, ale keď ju chceme mať troška dlhšie uloženú, tak je lepšie poležať alebo naležať to presne kvôli tomu, aby ten korok bol namočený a vlastne, aby sa nevysušil a vlastne sa stále rozpínal. Lebo je to prírodný materiál, keď sa vysuší, samozrejme to tesnenie nie je také, aké by malo byť. Môže sa stať, že troška pretečie to víno popri tom medzi stenou skla tým korkom, prípadne k nejakej väčšej mikrooxidácii dôjde, že to vínko sa môže poškodiť.
Takže je lepšie, keď je naležato, ale keď si to tie týždeň, 2-3 týždne možno necháte len tak niekde špajzy. No, tak môže tak, pokojne. Tak môže, môže nič pokojne sa aj stať. Samozrejme, myslím si, že biela, rúžové teda chladiť, alebo teda podávať určite chladené. Čo sa týka samotného skladovania, tak je najdôležitejšie, aby tam bola stabilná teplota. Bola kedy, keď som ešte začínal tiež, mali sme v reštauráciách chladničky, kde neboli ešte využívané LED svetla, ale práve neonové. A všimli sme si, že práve tie vína, ktoré sú v horných radoch, kde bolo to svetlo blízko uložené, tak naozaj veľmi rýchlo sa dokázali pokaziť, tak povediac. A to bolo práve tým, že ráno sa prišlo, zaplo svetlo, išla hore teplota, večer sa vypínala a boli tam veľmi veľké výkyvy tej teploty, rozdiely a tie vína to poškodilo. Čiže je dôležité, aby to víno bolo v stabilnej nejakej teplote, ideálne na nejakom tmavšom mieste, takže v podstate, keď si to niekto dá ale niekde do špajze alebo do komory, tak už to aj vyhovuje. Peťo, niekedy sa používa aj také slovné spojenie, že toto nie je dobré víno, to je zlomené víno. Dokáže sa víno naozaj zlomiť a dokáže to odhaliť napríklad aj like, že teda jednak podľa chuti, ale badateľné je to napríklad aj na zmene, výraznej zmene farby toho vína, ktorá už nie je taká, by som povedala, okulahodiaca, alebo ako to teda? A prečo čo sa vlastne stane? Čo ono zostarne? Zlomenie vína, to sa ľudovo hovorí o oxidácii vína. Aha. Čiže vlastne, keď je so vzdušným kyslíkom v kontakte, povedzme, že nejaká otvorená fľaša alebo v nejakej väčšej nádobe, bola kedy starí otcovia naši mali v malých súdkoch alebo demižónoch uložené a keď bolo príliš dlho otvorené, že tam bola veľká styčná plocha so vzduchom, tak v podstate mohlo sa tak povedať zlomiť alebo teda oxidovať. A to vlastne je proces, ktorý vyvolá vlastne kyslík, keď je v kontakte s tým vínom priamým. Dôjde tam troška k zmene farby. Na bielých vínach máme troška hnedastý tón, takisto aj pri ružových vínach to vidieť niekedy. Pri červených vínach ten hnedý tón alebo taký tehlový tón vieme vidieť na okraji toho vína, kde nie je tá hladina vlastne taká hlboká, že vlastne je to troška priesvitné. A samozrejme v kontexte toho, že nejde o nejaké staré víno, lebo keď je to víno staré, tak tiež tá farba môže ísť do týchto tónov. Ale to, na čo treba najviac dávať pozor, že keď to víno ovoniame, aby nám z toho nešla troška taká octová, acetónová, acetaldehydová aromatika. Takže toto je hlavne ten poznávací znak toho, keď je to troška takým spôsobom naoxidované, tak tomu hovoríme, že je to zlomené víno a tomu sa radšej treba vyhnúť. Takže to neodporúčam ani do varenia použiť. Áno. Poďme sa trošku povenovať, možno aj pochváliť slovenských vinárov, lebo vy ste v jednej zo svojich odpovedí povedali, že teda znalosti samozrejme aj o zahraničných vínach, mať naozaj teda veľký prehľad. Ako sme na tom my, aké víno vlastne robia možno slovenskí vinári a že či sme v niečom výnimoční, alebo či nám idú lepšie biele vína, alebo červené. V čom sme možno takí, kde tú pochvalu si zaslúžime? Tak. Odkedy tak pracujem s vínom, tak naozaj v tých začiatkoch bolo niekoľko tých menších vinárov, ktorí začali troška modernejším prístupom vyrábať vína. A chvalovo do dnešného dňa robia naozaj skvelé špičkové slovenské vína. A teším sa tomu, že tí vinári, aj tí malí vinári sa naozaj už pomaličky v každej tej vinohradníckej obci v dedinke objavujú a robia sa čoraz kvalitnejšie vína. Ale osobne to, čo aj zvyknem hovoriť na degustáciách aj pre hostí, mali by sme si vážiť, že na Slovensku máme vynikajúce podmienky na výrobu ružových vín. Roky hovorím, že by sme sa mali prezentovať ako krajina ružových vín, lebo tým, že sme troška severnejšia oblasť a vlastne máme tu troška chladnejšie podnebie na výrobu červeného vína. Samozrejme, troška aj tou zmenou klímy, aj teplejšími ročníkmi, aj novými odrodami, ktoré sa šľachtia na Slovensku, tak máme už čoraz krajšie červené vína. Ale pre ružové vína sme v podstate ideálnou krajinou, ideálnym prostredím. Tie vína vedia mať krásnu sviežosť, kyselinky, aromatiku ovocnú. To, čo v iných krajinách nie je až tak ani typické. Boli sme, rýchlo dopoviem, aj vo Francúzsku, v Cannes, aj s našimi vínami na takej výstave pred pár rokmi. A prechutnávali sme tam tie mediteriánske ružové vína, alebo v podstate Provencálsko je krajinou ružových vín, alebo tam začali vznikať prvé ružové vína.
Uh-huh. A rozdiel medzi slovenskými a francúzskymi ružovými vínami je dnes obrovský. Tam sa často stretávame s telnatými, ťažkými ružovými vínami, ktoré majú vyšší alkohol. Niektoré sú dokonca vyzrievané v drevených súdkoch. Uh-huh. Troška také elegantnejšie, lebo v podstate Francúzi vnímajú ružové víno ako víno do gastronómie, primárne uh-huh. na kombináciu s čo najväčším počtom jedál. Uh-huh. Ale vlastne to, čo vieme my tu vyrobiť z modrého hrozna priamo lisovaním v podstate modrých odrôd, tak to sú úplne iné ružové vína. Práve tie ovocné typy ružových vín sú takou dominanciou slovenského vinárstva, si dovolím povedať. Takisto samozrejme aj mnohé ďalšie biele odrody, aromatické mm-hmm. odrody, a nezabudnime povedať, že novošľachtence, ktoré sú pôvodom zo Slovenska takým unikom. No a toho sa chcem práve dotknúť teraz v následujúcej otázke. Vy ste povedali, že vyšľachtené nové odrody. Ako je to s novou odrodou? Automaticky sa teda zaradí niekde medzi tie existujúce odrody, alebo musí teda prejsť nejakú cestu, niekto to musí schváliť, že je to teda naozaj odroda, ktorá si zaslúži, aby teda bola prijatá do tej našej veľkej rodiny odrod, a teda už sa s ňou narába ako s profesionálnou odrodou, alebo naozaj je to jednoduchý alebo zložitý proces? No je to mimoriadne dlhý a komplikovaný mm-hmm. proces, lebo keď chceme vytvoriť novú odrodu, alebo ten šľachtiteľ chce vytvoriť novú odrodu, tak musí mať samozrejme najprv nejakú myšlienku, že čo chce vlastne docieliť. Či chce vylepšiť nejaké vlastnosti už hotovej odrody, alebo či ju chce pozmeniť, alebo či úplne nejaký nový charakter chce priniesť. A vlastne to kríženie alebo šľachtenie prebieha takým spôsobom, že keď vinič kvitne, tak sa opelí druhou odrodou, vlastne zaizoluje sa ten strapec, keď dozrejú bobulky, z tých bobuliek sa vyberú semiačka, zasadia sa tie, čo sú životaschopné, vyrastú z nich malé rastlinky, to sú tzv. Semenáče. A z týchto semenáčov, keď vyrastú neskôr, po troch rokoch začína vinič rodiť, vieme už zistiť vôbec, že akú farbu má tá šupka, aké hrozno na tom je. A začína sa tzv. Selekcia. Z veľkej selekcie z všetkých tých semenáčov sa povyberajú nejaké hodné, ktoré sú možno tými nejakými primárnymi vlastnosťami zaujímavé pre toho šľachtiteľa. A po tomto procese znova ich musí, tak povedať, rozšíriť, lebo ešte mikrovzorku vína z toho nevie spraviť. Aha. Samozrejme. Zase sa čaká 3 roky, kým to začne rodiť. A po tomto procese vieme sledovať niekoľko rokov tie vína. Takže hovoríme, že v podstate vyšľachtiť novú odrodu od prvej myšlienky až po to finále, vlastne cez celý registračný proces, keď treba niekoľko rokov už hotovú odrodu sledovať vo viacerých vinohradníckych oblastiach, tak prejde aj 30 rokov. Mm-hmm. Vy ste spomínali, že sa teda venujete aj párovaniu vína, samozrejme, pretože je to aj v gastronomii potom zážitok. Čo sa čomu prispôsobuje? Najskôr sa vytvorí jedálny lístok a potom sa párujú vína, alebo podľa vín sa vytvára jedálny lístok? A čo si všímate, ako spájate tie chute? Niekedy tak. Samozrejme, keď berieme do úvahy nejaký bežný reštauračný režim, je nejaký jedálny lístok, ktorý samozrejme nikdy nie je taký rozsiahlý ako vína karta, tak sa k tým jedlám vyberajú vína. Ale naopak, napríklad u nás vo vinárstve, keď robíme nejakú zážitkovú večeru, tak chceme odprezentovať vína. Tak v tomto prípade som vždy ja rád, že šéf-kuchár sa musí k tomu prispôsobovať, a nie ja. Aha. Takže vždy si povieme, že vlastne čo chceme zvýrazniť, zviditeľniť, alebo vlastne spojiť niektoré chute, lebo keď máme nejaký špecifický charakter vo víne, tak niekedy je dobré ho v podstate pozdvihnúť a teda urobiť takú kombináciu chutí, aby povedzme tie jahody v ružovom víne vynikli aj nejakým spôsobom na tanieri a v tej chuti. Alebo naopak, keď máme nejaký slaný pokrm, nejakú pečienku, povedzme húsaciu, mm-hmm. ku ktorej veľmi pekne vieme dať nejaké polosladké, sladké víno a mm-hmm. vyvážiť ten kontrast, vlastne troška tú slano-horkastú chuť práve mm-hmm. tou sladkou. Čiže niekedy sa ide do kontrastu, niekedy sa ide podporiť to v podstate tie nejaké vlastnosti toho jedla. Takže vždy je to hlavne o tom someliérovi, čo chce dosiahnuť, čo chce odprezentovať a ako optikou sa pozerá na tú kombináciu. Čiže tých možností je naozaj veľa. Nedá sa striktne povedať, že
jedno jediné víno je k danému pokrmu najlepšie. Samozrejme, niekedy vedia prekvapiť aj kombinácie, ktoré by sme papierovo, tak povediac, odmietli, alebo teda na prvý pohľad neuverili, že sú dobré, ale teda práve preto sú vždy dobré takéto aj nejaké voľnočasové kombinácie, hej, alebo teda len niekedy, pamätám si aj v minulosti, ešte v práci sme zvykli vždy s kuchármi vymýšľať rôzne jedlá alebo také len súroviny, ktoré neboli ešte úplne dokončené, tak sme vždy skúšali a porovnávali. Takže, a niekedy sme si aj nejakú stávku dali s kolegami someliérmi, že čo bude chutiť viacej a teda vždy je to zážitok. Peťo, keďže je víno vlastne vašou prácou, ako keby, tak keď máte voľno čas a relaxujete, aj si bežne nalejete ten pohár vína, alebo ho dosť máte v práci a oddychujete od neho. Akože, tak hovorím, dobrý tréning vždy treba. Ale teda, áno, konzumujem aj vo voľnom čase víno. Takže v podstate, keď je na to nejaká príležitosť, tak určite nejaké vínko stále mám aj v chladničke doma. Keď aj niekto príde, alebo len tak na večer po práci. Super. Si niečo naliať. A vždy niečo zaujímavé, myslím si, že prezradíte, tak ako ste prezradili aj v týchto minútach našim televíznym divákom. Bolo to veľmi príjemné, veľmi sympatické. Ďakujem veľmi pekne za všetky cenné informácie. Myslím si, že ste sa práve a ďaka Peťovi dozvedeli mnoho zaujímavých informácií. Mnoho ste možno aj vedeli, ale pevne verím, že niečo nové sme vám aj priniesli. A tak ak máte chuť na taký pohár vína, tak si ho môžete pokojne dať, ale len jeden, lebo to je tak, že pre zdravie. A potom Peťo povedal, že do chladničky a pokračovať zase zajtra, pretože všetko s mierou, iba vtedy to má zmysel. Takže tak pomyselne aj vám na zdravie a ďakujem vám, že ste tu boli. Ďakujem aj ja. Tak a ja sa budem na našich divákov tešiť opäť o 2 týždne v relaxe. Zatiaľ sa majte fajn, majte pekné a príjemné dni a dovidenia.